Vítam vás v garáži Dedelux a dnes vás zoberiem so sebou na začiatok jedného veľmi špeciálneho projektu. Ideme kompletne zrenovovať Ford Mustang GT. Poďme na to. Takže tu je nás Mustang v celej svojej kráse, 5 liter, 8 valec, 310 kW, ročník 2015, no ani zďaleka nie je v stave, ako by ste si mysleli, že bude vyzerať americký superšport. No viete, ako sa hovorí, nič nie je nemožné a to, že auto je v tejto garáži, to znamená u nás v Dedeluxe znamená, že mu dáme maximálnu možnú lásku, maximálnu možnú kvalitu. Docílime to, aby to auto vyzeralo tak, ako sa na Ford Mustang ikonu ciest patrí. Na to, že to je ročník 2015, ako ešte vidíte, je tu neskutočné množstvo chýb, neskutočné množstvo defektov laku, ktoré jednoducho bude treba opraviť predtým, ako pôjdeme ťahať na autíčko fóliu. Čiže full korekcia, jednoducho odstraníme všetky defekty laku, dáme si dole čierne pásiky, vyleštíme si to a môžeme ťahať fóliu. Jedná sa o červený unilak, čiže lak bez metalízy, ktorý si vyžaduje jednoducho full korekciu. Full korekcii sa zameriame na absolútnu ochranu všetkých lakovaných častí, to znamená, autičko obalíme do PPF fólie. Každý jeden lakovaný diel bude ochránený PPF fóliou. Kapitolou samou o sebe sú tieto čierne pásiky, ktoré boli nalepené z wrap fólie, ktorá teda sa nevyznačuje nejakou vysokou odolnosťou. No ale my sme vymysleli jeden veľmi špeciálny darček pre majiteľa, kedy všetky tieto čierne pásky dáme dole a nahradíme ich čiernou PP fóliou. Dosť bolo vykecávania, poďme do práce. Čiže aby sme si všetko pekne zosumarizovali, aby ste si potom mohli vychutnať ešte ďalšie zábery a zostrihy z tohto veľkého projektu. Na autíčku je kompletná PPF ochrana Cliff Design s 10-ročnou zárukou, stávaným keramickým náterom, hrúbkou 200 mikrónov a jednoducho je to špičková ochrana v prípade mechanickej ochrany laku. Zvyšok auta, to znamená sklenený povrch, plasty a jednoducho toto všetko je ochránené keramickou ochranou pre lepšiu chemickú odolnosť. No a viete si asi predstaviť, že ako toto auto vyzeralo a ako vyzerá teraz tá PP fólia, respektíve aj to leštenie a samozrejme tá korekcia laku docielila, aby vyzeralo naozaj veľmi pekne a hlavne tá sítosť tej farby bola v top stave. Žiaľ, auto a samotný teda lak určite nie je v 100% stave a určite sa nejedná o nové auto, čiže niekde tam sa nájdú defekty, ktoré jednoducho už nejdú opraviť a prioritou bolo dostať auto do čo najlepšieho možného stavu a nechať ho v ňom, alebo teda ho ochrániť v ňom na čo najdlhšie. To sa myslím podarilo, ja vám ďakujem za pozornosť, sledujte Dedelux na všetkých sociálnych sieťach, na webe a keby niečo, volajte, píšte, dohodneme rezerváciu.